Posledná dve. Rest som na výške, nebaví ma to ani koľko to rozmyslám, že pôjdem robiť. Čo bola tvoja prvá práca? Čo si robil pred streamovaním? Kde zaradí? Kamoška som robil. Sa budeš hľadať? Roky, kamoško. Kde, kým niekde neukotvíš. Ja som robil... Ja som zo strednej. Po dvoch rokoch a po troch som sa vyjebal na strednú. Robil som v bare. Potom v pivárni. Potom zase v bare. Potom som... V Rakúsku na vinobrani robil, potom som robil na pile v Čechách, potom som robil horské cesty, tak krajnice horských ciest lopatou. Potom som nejako, znovu robil sa mi zdá v tej pivárni, kde som bol. Tam som bol 2 roky, tuším. A potom som išiel k, potom som si robil ten, toho trenera, robil som trenera vo fitku rok. Tam som získal alergiu na ľudí, tak som hovoril, že to mám to v piči a budem už iba ako posluha pohodička nalievať vodu a cvičiť si. No a potom začal streamovať, brášku. Takže... Rád aj s tým, že budeš sa hľadať. Určite neskončíš nej pri prvej robote, ktorú skúsiš. Pamätám si, ako si raz okolo 15.00 nabehol do chatu s tým, že si zaspal vo fitku na gauči a vylal si na seba kávu v riacu. Ja som normálne, musím to spáznuť, to som vám istou rozprával, ja som bol vo fitku, nejako nechcem to dojebať, ten príbeh, čo sa stalo, ale bol som taký, že, a to nemohlo byť o 15, to muselo byť skôr, alebo možno to, alebo bolo to na povednom tréningu, a neviem. Pozvání. Proste rozjebaný, lebo vtedy som už streamoval, ty kokot, vieš, a to ja som išiel spadáme tomu o 3, o 4, som hrával ešte World of Warcraft, o 6, týko, alebo 6.30 budík, išiel som proste do fitka robiť. A ti hovorím, že spravil som si vriacu kávu a pamätáte si moje kávy, že som si to pravil proste obrovský presklený pohár. Najebal som na takto kávy, dolial som tam deci vody iba a úplne že vriacu kokotinu. A keď to dáš do skla, tak to sklo sa proste, to sa tak zohrie, že to nedá udrať v ruke. Naposled si rozjebal svíčku ticho. A držal som ten pohár a normálne si hovorím, že úplne som zaspával ako kot, tak som si to len položil na koleno ten pohár. Hovorím, a bude to tak horúce, že nezaspím, že budem v pohodičke, vieš, že ma to tak pálí, že to nemôžem zaspať. A ti hovorím, že nejak som zaspal ty kokot a vylial som si ten pohár na stehno a vajca, celý horúci. Hovoril som to ináč, tak možno to bolo trošku ináč, ale bolo to takto podľa mňa. Takto nejak to bolo. Proste pointa, ten základ toho príbehu bol taký, ty, neviem, či to bolo o 15, alebo podľa mňa to bolo skôr, popravde. Základ toho príbehu bol taký, že som nechcel zaspať a mal som vriacu kávu a držal som ju v ruke, nech nezaspím. Mal som tak položenú cez koleno a zaspal som. A obral som si vajca a stiehnu vriacu kávu. Všetky tepláky som mal. A možno by som ich mal aj doteraz týku, tak som ich nevyvedol. Ukáž, príbeh s kávou. No som zdravý, som zdravý. Takže príbeh. Poď, nechcem počúvať svoj hlas, ale kurva. Je to niečo podobné? Pravde si, ideme na to. Príbeh, hej. Si pustím Kriparian a pozriem hercov na bude pohoda. Tam Lanbuchu, to isto. Do uší. A kúkam sa na to a normálne, že... A to som nezaspával kvôli tomu, ty kokot. Padali mi oči a oni, že kurva. A zrovna mu skončil celú jeho ďalšiu arenu, dokedy neprehral. Kokot flopom normálne. Žiť z neskej proste kopcových a kokot. Ti hovorím, že to bolo toľko to kávy. Toto je pohár, hej. Toľko to kávy, takto vody, taký decák, iba taký šodej ako kokot. Zalial som to proste, šprinty zas proste a úplne som zaspával. A hovorím, že do piče, že musím si aspoň crknúť. Tak som to proste chytil, ty kokot. Počkaj, ja by som to potreboval ukázať s prázdnym pohárom, dajme tomu s týmto, hej. Chytil som ten pohár, proste, toľko kávy jak vosku tu. Držal som ho, akurát toho Kripariana proste, a chudu vypadajú oči. Tak som bol... A mám na stene sa mi zapoložené. No takto, jednu nohu som mal proste cez koleno hodenú, vieš. A kúkam sa na to, a úplne variace v ruke a hovorím, že to je tak horúce, že neviem, či to vydržím. Že neviem, či to mám pustiť proste na ten stolík alebo udržať. No predstavte si, úplne horúca šalka na 1000 stupňov proste rozohriatá. To je malá šalka, to bolo v skle. Aspoň myslím. Sa mi rozstavil v ruke. A držal som... No to aj fotil sa mi zda. Proste už tak som si strieľal prsty. Ohle, som v tome diamant. A je ich sakra moc. Ja som držal smiečku v ruke a vyprával a hral som za to jeden pohár. Držať, hej. A hovorím, že aspoň trochu si strknem. Tak normálne z vrchu, tam bolo toľko kávy, že som urobil toto. Som tam namočil vrchnú peru, že... A normálne zrniečka som mal už na pere, tý kokot. Tak som len proste, že nie, že som si strkal no, z kávy. No aby som nezaspal. Nevyprávaj. Ja isto nezaspím. Pozriem to sa. To furt som vyprával, ja som tupec. Kamier nikto tam úplne proste do poslednej prehry a kúkam toho Kripariana na tý kokos.
sem tam si jak to prostě srknem z té kávy, teda nabočím tam pery do toho piesku, že... Jak... Pštros, ty kokos. Do a piči. Zrazu ty kokos iba... Zrazu iba prostě sa zobudím a prostě, že... Tak to mi... Nie, to bolo tak, možno povrátne, možno hej. Možno hej, ale niečo sa mi mali a možno to sa o druhý krát, že som... že som to mal položené na stehne tú kávu. Alebo sa mi to možno milí, kvôli tomu, že sme si obliali celé stehno a vajca. Počkaj, čo povedem. Na stehno, ja som vyskočil s tými slúchadkami, vytrhol som ich z notebooku a pozriem sa a takto tá káva vyjebaná proste cez celé stehno, skoro mi to vajca obvarilo, ty kokot, a celý gauč zajebaný od kávy. No, proste môže byť, tajme, bol to dávno, to bol 6 rokov dávno. Prečo mi tepláži? Chodí do piče. Proste si má lepšiu webku ako teraz, ale kokot. Isto sa nemá lepšiu webku ako teraz.